Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. V dnešnom videu sa pozrieme na hráča, ktorého môžeme označiť za toho najlepšieho v League One. Poďme na to. Kto je týmto hráčom, ktorého si dovolím osloviť takýmto pojmom najlepší? Neymar, Mbappé, Tovan, Cavani? Nie, nie. Dnešok patrí inému hráčovi, obrovskej hviezde svojho klubu. Ešte predtým, ako začnem, skúsi tipnúť meno tohto hráča a napíš ho do komentárov. Takže, o čom bude dnešné video? V úvode si hráča predstavíme, povieme si o ňom zaujímavé fakty, niečo zo života. Potom sa zameriame na jeho hru, štýl, nezabudneme ani na štatistiky a porovnáme si ho s najväčšími hviezdami League One. Takže kto je tento hráč, ktorého si dovolím porovnávať s najlepšími hráčmi na svete? Nicolas Pepe, meno, ktoré v poslednom období zaplavilo internet. Nicolas Pepe je 23-ročný futbalista, narodený 29. mája 1995 vo francúzskom meste Mans-la-Joye. Pepe nie je odchovancom žiadnej akadémie, svoju kariéru začal v klube, ktorý aktuálne hráva až 5. najvyššiu francúzsku súťaž, FC Poitiers. Čiže Pepe začal na amatérskej úrovni. Je to primárne pravý krídelník a hoci, ako som spomínal, Pepe, hoď sa narodil vo Francúzsku, na medzinárodnej úrovni reprezentuje Pobreže Slonoviny, krajinu, ktorej pochádzajú jeho rodičia. Zaujímavosťou je, že svoj medzinárodný debut zažil práve proti jeho rodnej krajine, Francúzsku, v priateľskom zápase, ktorý sa uskutočnil 15. novembra 2016, keď Pepe naskočil do zápasu z lavičky a pohral si 4 minúty. Späť ale ku klubovému futbalu. Keď bol malý, sledoval Ronaldinha alebo Robinha, ktorý v detstve najviac obdivoval. Zvykol som pozerať na videá Ronaldinha, na dribbling Robinha, no nemal som žiadne vyslovene idol. Potom tu boli borci ako Messi, ku ktorým som zliadal. Nedokážem robiť to, čo on, no pokúšam sa to aspoň kopírovať. Spomínal som účinkovanie v amatérskom FC Poitiers. Ďalším zaujímavým faktom je, že Pepe nikdy nemusel byť krídelníkom, ale popravde s futbalom začínal ako brankár. Kto vie, ako by sa mu darilo na tomto poste. Užíval som si pozíciu brankára. Začal som tam hrať, keď som bol malý a vydržalo mi to do 14 rokov. Niekedy som sa ale nudil, zvlášť keď sme vyhrávali veľkým rozdielom a ja som tam nemal čo robiť. Spomínal som účinkovanie v amatérskom FC Poitiers. Práve z toho klubu sa prebojoval Pepe do vyšších francúzskych súťaží. V roku 2013, ako 18-ročného, ho objavilo Angers. Hrával za B tým, no postupne sa prebojoval až do A týmu, tomu pomohlo aj hosťovanie v Orléans, ktoré v sezóne 2015-16 hrávalo až 3. najvyššiu francúzsku súťaž. V nej hral Pepe parádne, strelil 7 gólov a pomohlo sa vrátiť Orléans do Ligue 2, do druhej najvyššej francúzskej súťaže. Darilo sa jeho kolegom z materského klubu, ktorí sa v prvej sezóne po postupe do Ligue 1 nie že len udržali v najvyššej súťaži, ale dokonca skončili na 7. mieste. Po návrate z hosťovania sa stal Pepe pevnou súčasťou klubu a začal hrávať Ligue 1. To sme v sezóne 16-17. Čiže prakticky od jeho odchodu z 5. ligy v roku 2013 sa za necelé 3 roky dostal až do najvyššej súťaže. Počas prvej sezóny v najvyššej francúzskej súťaži nastúpil spolu do 33 zápasov s bilanciou 3 góly a 1 asistencia. Nič svetoborné, no hrať 3. ligu a potom hrať League One, pekný skok. Pepe si svojimi výkonmi vydobil prestup do Lille, určite atraktívnejšieho klubu s väčším menom ako Angers, no ak by sme sa pozreli na tabuľku v sezóne 16-17, tak prakticky si polepšil len o jedno miesto. Prvá sezóna v Lille, ktoré neprežívalo zrovna najlepšie obdobie, dopadla po individuálnej stránke famózne. A ešte raz dodávam, že išlo len o druhú sezónu v najvyššej francúzskej súťaži. Pepe sa usadil na pravom krídle a nebyť jeho, tak Lille určite zostúpi do druhej ligy. Počas 36 zápasov z pravého krídla nastrelal 13 gólov a stal sa najlepším strelcom klubu. Tomu pridal aj pár asistencií, určite podarená sezóna aj vzhľadom na kvalitu Lille. Čiže určite nemôžeme povedať, že Pepe je tohto sezónnym objavom. Už minulá sezóna bola veľmi kvalitná, čo sa však nedalo povedať o umiestnení klubu, keďže, ako som vravel, klub bojoval o záchranu. Nová sezóna, už sme v súčasnosti, je však úplne odlišná, aj pre Lille a Pepe svoje výkony dokonca posunul na vyšší level. Do Lille prišlo množstvo ďalších talentovaných hráčov a ako som už spomínal vo videu o kluboch s výnimočnou sezónou, Lille má najmladšie mužstvo v Ligue 1. Do týmu prišiel na ľavé krídlo Jonathan Bamba, do zálohy Ikone z PSG, obranu vystúžil skúsený Fonte alebo Zeki Celik. Všetko spolu klaplo a Lille aktuálne bojuje o najvyššie priečky. Na to má najväčšiu zásluhu samozrejme Nicolas Pepe, ktorý má aktuálne po 19 zápasoch úžasnú bilanciu 12 gólov a 5 asistencií, čím sa už blíži k minulosezónnym číslam. Ak by sme sa pozreli na tabuľku najlepších strelcov,
v rámci top 5 lík, tak zistíme, že toto číslo je totálny strop. Celkovo 5. pozícia k 28.12.2018. PP preskočil velikánov ako Cristiano Ronaldo, Lewandowski, strelil viac golov ako Cavani, Neymar, Suárez alebo Eden Hazard. Trošku šialenstvo. A to nehovorím o tom, že v súčte gólov a asistencií, nazvem to kanadské body, je Nicolas Pepe tretím najlepším hráčom v rámci top 5 lig k 28.12. Totálny úlet. Spoločnosť mu robí Messi, Hazard a preskočil aj Aubameyanga s Ronaldom a prakticky všetky hviezdy okrem spomínaného Messiho a Hazarda. Samozrejme, teraz niekto môže tvrdiť, veď hraje farmársku ligu, League One je o ničom a podobne. A ja šťastí súhlasím, že určite francúzska liga nemá takú úroveň ako napríklad Premier League. No o tom, že Neymar je top hráč, alebo Mbappé, nepochybuje asi nikto. Schválne napíšte do komentárov, čo si myslíte o kvalitách Neymara alebo Mbappého. Či sú podľa vás top hráči? Ak odpoviete áno, potom tam môžeme zradiť aj Pepeho, i keď s nadsádzkou. Samozrejme, zvlášť taký Neymar dokazuje svoje kvality už dlhodobo. No ak by sme to brali iba v rámci tejto sezóny, Pepe mu zdatne konkuruje. Už na prvý pohľad vidíme, že rozdiel je v odohraných minútach a tak si okrem gólov a asistencií všetky ostatné štatistiky priemerujeme na 90 minút, aby dostaneme lepšiu výpovednú hodnotu. Takže môžeme vidieť, že čo sa gólov a asistencií týka, je na tom Pepe skutočne lepšie ako Neymar, no je to ovplyvnené aj tú minutážu. Pri ofenzívnych hráčoch je často rozhodujúci dribling. A keďže Neymar patrí v driblingu k svetovej špičke, dominancia Neymara neprekvapuje. Zaujímavé však je napríklad množstvo vytvorených šancí pre spoluhráčov, kde Pepe dominuje. Toľko štatistikám, rád ich využívam a zvlášť takéto porovnanie s top hráčmi bodne fantasticky. Poďme sa už teda bližšie pozrieť na tohto krídelníka. Nicolas Pepe je klasickým príkladom moderného krídla, ktorých tu v poslednom čase je neúrekom. Futbal sa zmenil a už nie sme v dobách, kedy bol krídelník ten, ktorý držal šírku ihriska a posielal centre do ohňa. Krídelníkov sa pomaly častejšie stávajú útočníci, v minulosti by sme tento post označili za inside forwardov a šírku držia krajní beci. Nicolas Pepe je ďalším takým hráčom, takým Robénovským, nazvem to tak. Ľavák na pravom krídle, ktorý to rád obaľuje a tlačí sa do zakončenia. Taká klasika v dnešnej dobe už. Pepe je rovnako trendový, o čom svedčí počet gólov ľavou nohou z pozície pravého krídla. Z 12 gólov až 11 bolo ľavou nohou. Ešte pre zaujímavosť, a 6 gólov bolo z penalty. Áno, to možno veľa ľudí ani nevie, ale je to tak. Takže Pepe Naldo to triafa aj z penalt. Ale tým nedehonestujem jeho kvalitu určite. Pepe disponuje obrovskou rýchlosťou a aj keď v porovnaní s Neymarom vyšiel v driblingu ako žiačik, práve dribling, skvelé triky a hlavne všelijaké variácie otočiek robia Pepeho tým, kým je a zdobia ho. Pepe dokonale pasuje do systému Lille. Je to klub, ktorý hrozí z rýchlych protiútokov. A práve to vyslovene sedí Pepemu, ktorý sa v podobných rýchlych brejkoch dokonale vyžíva, o čom svedčia aj tieto skríny. Zo všetkých týchto situácií, ktoré môžete vidieť, hrozil Pepe. Gólom, asistenciou alebo fantastickým nábehom. Rýchly, dynamický, priamočiarý futbal je to, čo sedí Pepemu asi najviac. S jeho rýchlosťou a driblingom dokáže poľahky vbehnúť do obrany súpera a strelí gól už nie je až taký problém. To, že Lille tento futbal aj praktizuje, svedčí aj fakt, že len PSG strelilo z breaku viac gólov v rámci top 5 lig ako Lille. Rovnaký počet má napríklad Leicester, ktorý to má ešte sebe od čas Ranieriho. Takže ak sa reálne bavíme, že Pepe prežíva životnú sezónu, nechcem špekulovať, ale je jasné, že v lete okolo neho budú kružiť všelijaké veľkokluby. A preto by Pepe mu určite bodol klub, ktorý hraje priamočiary, rýchly futbal, založený na pressingu a klinickom útoku. Tam by Pepe vedel uplatniť presne to, v čom vyniká. A keďže je všeobecne prestupový trh nasiaknutý predovšetkým pravákmi, hrajúcich na ľavom krídle, o Pepeho služby pri aktuálnych výkonoch určite nebude núdza. No očakávam poriadnu sumu, keďže Lille si svoju najväčšiu hviezdu cení veľmi vysoko. Otázkou ale ostáva, či Pepe bude pokračovať v rovnakých výkonoch. Čo si na to myslíte vy? Napíšte mi do komentárov. Vyhasne alebo bude pokračovať naďalej. Pevne verím, že sa ti dnešné video páčilo. Po Piontekovi z Janova sme si ukázali opäť nejakého menej známeho hráča, ktorému sa extrémne darí a naučili sme sa niečo nové o jeho kariére, ukázali sme si jeho štatistiky a aj hru. Do komentárov mi napíš, či by si chcel ďalšie podobné video o podobnom hráčovi. Do ponuky dávam Torgena Hazarda, Emiliana Salu alebo Kelluma Wilsona. Tak hlasuj, hlasuj. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nezabudni dať like, hodiť odber, zazvoni na zvonček a sleduj aj môj Instagram. Hovorím ti, servus.